Kolčanky bol miestny farár Cyril Šuják, ktorý vo farnosti Kolárovice pôsobil 40 rokov. Kapelníkom je od roku 2012 Štefán Bulík, umeleckým vedúcim je Martin Kučera. No hore, chlapci, obidvaja. Šup. V súčasnosti má dychovka 18 členov. Najväčšie úspechy Kolárovičanka dosiahla v lete 2016. Na krajskej súťaži malých dychových hudieb v Tvrdošine získala dychovka zlaté pásmo cum laude a stala sa absolútnym víťazom súťaže. Okrem toho si odniesla zo súťaže ešte dve ďalšie ceny, a to cenu za dramaturgiu a cenu za pozoruhodný inštrumentálny výkon na súťaži. Na 16. ročníku Medzinárodného súťažného festivalu malých dychových hudieb v Pezinku, dychovky v Preši, Kolárovičanka získala zlaté pásmo cum laude a s počtom bodov 93,33 sa stala absolútnym víťazom súťaže. Taktiež si odniesla ešte dve ďalšie ocenenia, cenu za instrumentálny výkon a cenu za dramaturgiu. V roku 2016 sme nahrali CD s názvom Kolárovské pole a máme za sebou aj 3 ročníky nášho festivalu. V tejto chvíli by sme v mene celej dychovky Kolárovičanka radi vyjadrili vďaku starostovi obce Kolárovice Jozefovi Hruštincovi za pomoc pri organizovaní tohto festivalu a hlavne výstavby viacúčelovej tribúny, na ktorej sa predstavili kapely. Tak veľký potlesk pánu starostovi určite si zaslúži, veľká vďaka mu. A ja by som teraz oslovila nášho kapelníka, Štefana, spýtala sa ho, že ako je spokojný so štvrtým ročníkom Dychfestu Kolárovický klarinet, aspoň do posiaľ. No, mali sme tu všetko dneska, búrku, krásne počasie, ale málo ľudí. Ja si myslím, že takýto festival organizovať je veľa, veľa práce. No ale ľudí si tu nevymyslíme. Ďakujeme vám všetkým, že ste sem prišli. Odkážte toto, že tu bolo dneska fajn všetkým susedkám, aby na rok prišli vo vačom počte. Ďakujem pekne. Takže už zase opäť bolo dosť slov a nič mi iné neostáva, len uviesť dychová hudba Kolárovičanka. Thank you.
Moravičanka vás pozdravila svojou prvou polkou, polka s názvom Ježovská doznela práve. Takže jedna naša kamarátka išla ku kaderníkovi a hovorí, na budúce, keď pôjdem, tak zoberiem aj tatu. A tato stál tak pod zdialeč a hovorí, no isto, za tie peniaze radšej sa dám ostrihať na Ježka. Ďalšia pieseň, ktorá zaznie v podaní Kolárovičanky, touto piesňou vzdáme hold tejto našej krásnej doliny. Pieseň, ktorú napísal Janko Jamriška z nedalekej Považskej Bystrice, vám zaznie s krásnym názvom, nech sa páči, z Kolárovic. Ostre do sol.
Ďakujem. Dúfam, že nášho kamaráta Joža Zúkára veľmi nevzruším tentokrát, lebo som mu povedal, že každýkrát si zoberiem možno iný mikrofon, ktorý mi bude najbližšie. Takže v našich rodných Kolárovicách zostávame. Zostávame, kedy si viete, bývala tu aj škola v prírode a tak jeden ten turnus. Pán učiteľ hovorí deťom, deti, dnes sa vyberieme do lesa, začína hubárska sezóna, niečo si povieme o hubách, ktoré sú v našich lesoch. A pýta sa, vedel by mi niekto povedať, či huby všetky, ktoré nájdeme v lese, sú jedlé? Janičko hneď sa prihlási, pán učiteľ, no Janko, povieš mi odpoveď na túto otázku? Áno, všetky huby sú jedlé, ale niektoré len raz. Takže v našich krásnych Kolárovských horách zostávame. Nech sa páči, Kolárovský hájik. Na našom rodnom Slovensku, i keď sa presunieme trošku nižšie na Záhorie. Viete, ako to býva na Záhorie? Už náš kolega z Grinavanky hovoril, víno tam tečie celý rok. A tak teda oni majú tie vínne cesty a tak jedna vrana išla na tú vínnu cestu a keď vyšla z tej jednej vinárne, tak akože tak ležerne zatrepotala tými svojimi krídlami. Žiaľ, nepodarilo sa jej zlietnúť a už taká zmátožená trošku hovorí, kašle na to, idem peši. Takže asi takto to vyzerá na Záhorí s tým vínom a my zostaneme na tom Záhorí. Ďalšia pieseň je z pera nášho hostia Adama Hudeca a jeho kolegu Miroslava Iršu. Nech sa páči, Slovenské Pomoraví. Oh,
Super.